Takže ideme k tomu systému. Určite poznáte box, áno, alebo niektorí ste tu bývali karatisti karate. Hej. Základným princípom Wing Chunu je v tom, že robí súčasne útok z obrany. Keď si predstavíte boxer, áno, boxer má garde, jednou rukou sa kryje, druhou udiera, no. Ale kryjem sám seba. Nevchádzam do supera, nekryjem superov útok, len kryjem počas útoku. Áno, a hneď, ak urobím úder, vracem ruku späť. Po prípade môže byť zase úder, čiže ruka sa zase stiahuje späť. U nás ten Wing Chun funguje, u nás ten Wing Chun funguje tak, že prichádza priamy úder, ja neurobím najskôr blok a potom úder, áno, ale celý ten útok prichádza súčasne. Čiže súčasne strhávam, súčasne udieram a beriem superový priestor. Samozrejme, teraz som neskončil, neurobím útok a vracam sa späť. Ale z toho pokračujem do ďalšie techniky, môžem podpínať, podľa toho, jak ma ťažičku, vchádzam do toho. A pracujem s tým superom. Čiže zase berem stále priestor, pracujem s ťažiskom, s jeho motorikou, uvedomujem si, snažím sa počas toho tréningu myslieť na to, že ako pracuje motorika tela. To znamená, čo sa stane, keď ja zatlačím do tejto nohy, tak musím si uvedomiť, že vytváram tlak do jeho tela, do jeho trupu, aby som to telo vyviedol z rovnováhy. No? Keby som len potiaľ nohu, on ten postoj dorovná a vráca sa späť. A zase mi robí protitlak, zase mi robí môže robiť nejaký útok. Kľudne si sadnite, čauko. Takže je to veľmi veľa o tom, o práci s tým superovým telom, s ťažiskom, s motorikou tela. Rozmýšľate pri tom tréningu aj nad tým, že ako to telo funguje fyziologicky, áno. To znamená, že napríklad vo Wing Chune sa nepoužívajú páky. To znamená, keď ja chcem supera potknúť, tak poď takto z tejto strany, keď ja ho chcem potknúť, tak ja nevchádzam do jeho kolena tak, že chcem ho teraz, že by som mu chcel zlomiť koleno. To je práve že zlé. To koleno by som musel prekopnúť naozaj, aby keby on spevnil šlachy na kolene a ja by som ešte mal prelomiť jeho kosť, tak to nedá. Ja práve že musím pracovať tak s tým kolenom, ako funguje jeho fyziológia. To znamená, keďže koleno sa skrčí dovnútra, tak ja práve iba nadlomím jeho ťažisko v šlachách, hej? A pracujem s jeho šlachách. Nemusím nič lámať. Je to mnoho jednoduchšie. Pracujem s jeho ťažiskom, nohami prichádza do jednej strany, jeho telo strana do druhej strany, aby som vytvoril, aby som ho vyvedol z rovnováhy. Hej? Zase pracujem s ním na zem, kontrole na zemi a už fungujem buď nejaké údery, nejaké lakte. A pracujem s ním v podstate stále. Vždy je tam útok z obranou spojený tiež, poď ešte raz. Že nastúpim na nejakú akciu, hneď kontrolujem koleno na rebro, kontraktujem telo, keby mi tam chcel nejaké pohyb robiť, hneď tu strhávam, zase vchádzam, to znamená, zazechám ten útok, zase kontrolujem, zastrhávam, kedy mi proste chcel ľudia vždy kontrolujem a berem superový priestor. Čiže takéto nejaké techniky, môžem vám ukázať zo pár ešte iných techník, poď ešte raz, priamy úder, napríklad znútra, áno. Takto nestrkávanie vidia trošku, alebo z tejto strany. Vchádzam, napríklad tu nás sa super kryje druhou rukou, hej. Ja vchádzam, otváram, zase strhávam druhú a zase vchádzam, zase mu beriem priestor. Samozrejme, môžem, buď ho budem len udierať, alebo hneď prechádzam do nohy a zase môžem strhávať, hej. Podľa toho, jak stojí, podľa toho, v akej pozícii je, podľa toho, kde sa nachádza moje telo, môžem si naozaj rôzne veci robiť, hej. Keby sa mi spriel, chcem ho napríklad potknúť, áno, zoprie sa mi. Že tak hneď sa stiahujem na seba a už to páčim, už v podstate aj nepáčim, len sa snažím zase pracovať s tou motorikou. Pritom sú to vôbec nie nejaké fyzicky náročné veci. Keď si všimnete, krátke údery, priame, žiadne háky, žiadne presilovanie sa, no. Len čisto práca s jeho ťažiskom a práca v priestore. Napríklad háky nejaké, poď. Vchádzam, zase súčasne, obrana z útokom. Môžem ísť rôzne z tohto pokračovať, môžem ísť priamy úder, aj podľa toho, keby mi druhou rukou vyšiel. Ja zase to môžem strhávať, zaschádzam. Dobre? Aby ste chápali použitiu toho konkrétneho systému. Čiže o čo ide v tom Wing Chune? Ide o to, aby ste ho čo najrýchlejšie kontaktovali, potom vám vysvetlím aj pozície na nejaké vysoké kopie, na nejaké zápasenia, tak by ste mali predstavu, že to funguje v rámci obrany na tie systémy. Ale tá základ toho Wing Chunu je v tom teda, že aby ste nastúpili do toho supera, aby ste mu znemožnili útok.
Samozrejme, môžete útočiť aj ruky, môžete útočiť aj do jeho stojaceho garda, to znamená, on len drží garda, nejak sa kryje a nemusí útočiť, samozrejme reagujem prvý, hej. Nemusí to byť vždy, že teda on útočí a prichádza do jeho útoku. Tak to nemusí byť. Samozrejme, že môže robiť kopy, môže robiť rôzne iné akcie. Dôležité je, že snažím sa vždy nakontaktovať na supera, kontrolovať jeho garde, môžem ísť z jednej strany, môžem ísť, ale samozrejme z druhej strany vchádzam, zase kontaktujem telo, že zase mu berem priestor, on samozrejme môže tam útočiť, môže robiť nejaké aktivity. Ale vďaka tomu, že teda pracujete obidvoma rukami, nezávisle znamená napríklad v boxe to svoje telo prispôsobujete tým technikám, áno? A motoricky rozvíjate mozog na reakciu. To znamená, prichádza útok, ja robím úder a moja druhá ruka vždy je tu, ale ona je len tu. Ona nerobí nič iné. Ona nerobí, že počas môjho úderu budem ja strhávať, naťahovať, rozpájať, áno? Alebo budem robiť lakeť, alebo budem robiť nejaké otvorenie. Ona proste vždy bude iba tu. Čiže tým pádom vy nepracujete každou rukou zvlášť. Vy pracujete len jednou rukou. Ale vo Wing Chune rozvíjate motoriku tak, že vy môžete s tou druhou rukou, či už bude blokujúca, alebo či už pôjde z tejto strany, bude strhávať, ideš hák, či už pôjde z tejto strany, chcel som to rukou ešte raz, či pôjde z tejto strany, hej, táto údera, tá blokuje zase sem, alebo môžem ísť ešte raz, alebo pôjdem z tejto strany, tu vchádzam a zase podľa toho, čiže udrel som, ale strhávam. Nekryjem sa iba, hej. Strhávam ten priestor. Jurko, a prečo to nerobia boxeristi? Ako? Prečo to nerobia boxeristi? Je to jednoduché, lebo box je šport. Urobili si pravidlá, hej, samozrejme každý ten systém má svoje pre a proti, hej, ale v podstate box je o tom, že teda máš rukavice, vieš, nevieš napríklad chytiť z rukavicu, hej. Tu máš rukavicu veľkú, oni sú zvyknutí na to, ale samozrejme to tí športovci, tí, ktorí sa bijú bez rukavíc, alebo majú nejaké návyky v sparingu, hej, že idú bez rukavíc a takto krytie je obmedzené, hej, lebo keď máte takúto rukavicu, tak sa ľahko zakryješ a ten úder ti ťažko prejde dovnútra, hej, ale keď máš len proste 10 cm pesť a už to krytie, už si otvorenejšie, už to tak nefunguje, už sa musíte kryť viac. Lenže to je o tej technike, ten super není zvyknutý strhávať, není zvyknutý otvárať, proste len sa kryje, udiera, dáva hák, priamy, kombináciu samozrejme rýchlych nohách. Ja nepodceňujem žiadne bojové umenie, to ani nikdy vy nerobíte. Vždy závisí od človeka. Keď má ten človek srdce na boj a má ten drive v sebe, že sa teda nebojí a má niečo nadrilované, má tú ťažisko, má tú rýchlosť, má tú kondíciu, hej, má samozrejme aj nejakú tú techniku, tak vždy môže pre vás byť hrozbou, áno? Nie je to len o technike. Ale keď už sa bereme, mali by sme porovnať nejaké systémy a keď dajme tomu len, že to je samozrejme otázne, že či takí dvaja ľudia sa stretnú, ale dajme tomu, že by boli dvaja super vyrovnaní rýchlosťou a fyzicky, zdatnosťou, hej, kondíciou, tak už závisí samozrejme na technike. Už závisí na tom štýle konkrétnom. Už to nie je len o tej kondícii. Závisí ďalej na taktike boja. Pretože v boji závisí, pri taktike boja závisí samozrejme, že vy môžete, je super, hej, ja naznačím, už som napríklad naznačím, a vchádzam. Jak ja naznačím dole, on sa otvorí hore a ja vchádzam hore, čiže to je taktika. Zmetiem supera nejakým predpohybom, áno? Čiže takto nejaký základ by som dal, hej. Čiže čo je dôležité? Súčasná obrana z útokom. Popri tom, jak je teda obrana útok, môžem pracovať aj nohou. Čiže, jak som ukazoval, môže byť, že ja vchádzam, hneď to teraz bude, pozrite sa, strhávam, udieram, zároveň kopem. Áno? Čiže každá jedna končatina, druhá drží ťažisko. Áno? Čiže každá jedna končatina robí niečo iné. Tým pádom nezávisle pracujú jedna od druhej. Hej? To je obrovské plus pre ten systém. A pre toho človeka je to nevýhoda. Lebo len buď drží ťažisko, áno. Napríklad, hej, bavili sme sa, že vysoké kopy. Samozrejme, dekondisti, napríklad, hej, ale karate si to je jedno. Čo sú systémy, kde majú vysoké kopy? Tie kopy sú prierastné, majú tvrdosť. Je to všetko, keď má námeru rýchlosť a je tam ten úder naozaj tvrdý a ústať takých úder je fakt problém, hej? Keď ten človek to má dobre vydrelované, keď tam má aj tú rýchlosť. Ale není pre vás, ako pre
človeka, ktorý sa učí bojové umenia, jednoduchšie sa naučiť rýchly krok do supera, ako sa snažiť naučiť výskok z otočky? Je jednoduchšie, keď on, lebo totižto, keď on ide nejaký kop spraviť, áno, akýkoľvek oblúkový kop, mne stačí len hovoriť, áno. Ja samozrejme musím mať podvedomú reakciu a musím zareagovať. Keď budem zostať stáť, tak chytám jeho kop v najtvrdšej pozícii a samozrejme je to pre mňa problémové, niekto to udrží, keď je vytrenovaný, niekto to neudrží, áno. Ale on mohol jednoduchšie nastúpiť. Každý jeden kop, ktorý prichádza oblúkom, či je do hlavy, alebo do dolného, alebo kdekoľvek, stráti prieraznosť, keď vy nastúpite do jeho ťažiska. Áno. Rovnako nie ste si istí, napríklad situácia, hej, šikovný thai-boxer, funguje, hráňka sa s nožičkami, áno, naznačuje predná, zadná, hej, furt ide, funguje, ale teraz vy ste si není istí, áno. Všimnite si, thai-boxer vždy si necháva priestor na kopy. Thai-boxer sa nepostaví takto. On potrebuje priestor, áno, samozrejme ide aj rukami, hej, ale po väčšine, hej, ide tá predná noha, bude stehno znútra, zvonka, low kick, hej, high kick hore, čiže potrebuje priestor na kopy. Pre mňa ako pre vinčunistu, keby som to videl, že je šikovný v nohách, nevedel si, že kokos môže to preraziť, hej, neviem, či to chytím, áno, nikto nie je nesmrteľný, tak snažím sa fungujem, len nastúpim kolonom dovnútra, keby náhodou vyšiel priamy kop, aby sa ten jeho kop zviedol, alebo poprípade mi kopne do kolona. Moje ruky kontrolujú od rebier hore, moje nohy kontrolujú od rebier dole. To znamená, kontrolujem žalúdok, rebra s kolenom, áno, kontrolujem stred tela a zachádzam do ťažiska, samozrejme do širokého postoja a hneď navezujem a berem mu priestor. Vy nepotrebujete teraz, vidíte kung fu filme, že ide kobe, budem teraz stop kickovať, tu budem mu zastavovať kopom, to je nereálne, to keď ten chlap má vybuchané, áno, tie nohy, on má prvý podnet, pozor na to, hej. To znamená, že on začína akciu, keď je rýchly, neexistuje, že on ma ide kopnúť a teraz, hej, samozrejme, môžem to stihnúť, hej, keď to má vydrilované ja, ale ako náhle by som zaváhal, alebo bol by naozaj rýchly, alebo dalo by sa povedať, že je rovnako rýchly ako ja v technikách, nestihnem mu to stopnúť. Pre mňa je jednoduchšie nastúpiť, urobiť krok. To je o mnoho ľahšie nastúpiť. A zároveň, čo je dôležité, že zároveň s tým môjim útokom je obrana. To znamená, nevchádzam do neho tak, že udieram takto, áno, a otvorím si druhú stranu, vedem sem, otvorím si druhú stranu tela, hej, a on po prípade môže popri tom útoku kopom, môže dávať aj úder nejaký, áno. Ja vchádzam do supera tak, že vchádzam a nastupujem. Kontrolujem. Keby išiel nejaký hák, blokujem to sem. Keby išiel nejaký úder na rebro, napríklad blokujem to sem, zase lakťom jedna druhá, a len som sa priblížil a už zase pracujem s telom, zase pracujem strhávanie, otváranie, súčasne vždy úder, berem mu priestor, navezujem. A žiadne zbytočné zbytočná dlhá akcia, to znamená, že ja neviem, 10 technik po sebe, na čo? 2-3 údery musí ležať. To musí byť naozaj tak, že nastúpim, kontaktujem ruky, jedna otvára, prvý napríklad môže byť, hej, keď by ste to robili dobre. Prvý naozaj môže byť kontaktný ten útok. Takže teraz som ho neprešiel na tvár. Teraz som ho neudrel, len som kontaktoval ruky. Vykryl som ruky, chcel som trafiť do tváre, ale zablokoval mu. Ale druhý úder, môj druhý úder, už musí byť čistý. Čiže vošiel. A dynamika, otočenie. 2 údery, koniec, už podkyňam, ja už sa nebudem s tým naťahovať, hej, robím tam ďalšie údery, na čo? Vždy to bude potom len o zapasení, hej. Samozrejme, mohol by to ustáť, nemusel. Áno, mohol by byť vybuchaný. Ja netvrdím, ale zase samozrejme každé to bude umenie o tom, že teda cvičím aj tú energiu, cvičím aj tú prieraznosť, hej, cvičím aj tie hánky, aby vydržali ten útok nejaký.